Čo ak ťa neskúša diabol? Ako to myslíš? Čo ak ťa nešikanuje on, ale niekto iný? Aha, chápem, zase to skúšaš. Boh. Čo? Boh. Nerozumiem. Čo ak po tebe ide Boh, nie diabol? A prečo by to robil? Pretože ťa nenávidí, Ivan. Pretože ťa nenávidí. Adamové jablká od 14. júna na malej scéne štátneho divadla Košice v réžii Jána Luterána. Hlavní partneri Rebuy Stars, hotel Lomnica, US Steel Košice. Partneri Slovenská sporiteľňa, Termostav Mráz. Mediálny partner Zoznam.sk.